Ahojte, milí poslucháči, diváci, ahoj Danka. Vítam vás v ďalšej časti nášho podcastu a YouTube kanálu Riky a priatelia. Na začiatok prečítam krátku vizitku o našej hostke. Danka Hegiová je inšpiratívna žena s pestrým profesionálnym aj osobným životom. Jej životná cesta ju zaviedla aj do rôznych oblastí, od krasy a starostlivosti o vlasy cez podnikanie až po budovanie vlastnej značky. Dlhé roky podniká a aktuálne sa venuje realitám. Popri tom vychováva so svojím partnerom dve deti Angeliku a Ríška. Danka je žena mnohých záľub, od umenia a dizajnu až po biznisové nápady a prepájanie žien v komunite. Aktívne sa venuje aj investovaniu do zlata, v ktorom má nielen osobné skúsenosti, ale aj jasný cieľ pomáhať iným investovať bezpečne, zodpovedne a s rozumom. A práve o tom bude aj dnešný rozhovor. Danka, doplnila by si ešte niečo k vizitke? V prvom rade veľmi pekne ďakujem za ten krásny opis. Teda neviem, či až tak zaslúžim, ale ďakujem. Doplnila by som možno iba to, že primárnou mojou prácou momentálne sú reality a teda venujem sa tomu s mužom. Pridala som sa k nemu pred 2 rokmi po ako keby uzavretí jednej mojej životnej kapitoly. Na chvíľočku som si potrebovala oddychnúť od beauty sféry, potrebovala som urobiť vážny, rázny krok vpred, takže vlastne vtedy som zavrela svoj salón, ty si ho pamätáš, na Židovskej, a začala som sa venovať realitám s mužom. A teda ja mám na starosti takú tú kreatívnu stránku z tejto sféry, čo je vlastne staranie sa o sociálne siete. Ja robím homestagingy na bytoch, ktoré sa idú fotiť, ktoré sa idú predávať. Komunikujem s ľuďmi, ktorí sa nám ozývajú na sociálnych sieťach, lebo odtiaľ máme teda veľa klientov. Pridávam inzeráty a jednoducho. A taká tá prvá komunikácia býva väčšinou moja starosť. A už keď ide o tie také vážne právnické, realitacké veci, tak potom sa tomu venuje už Richard, ktorý má teda bohaté skúsenosti. A ja popri tom, že sa venujem realitám s mužom, mám aj takú záľubu a to je zlato, ako už si ty spomínala. A k tomu som sa dostala ako slepý kúra k zrnu, keď som teda predávala svoj salón a potrebovala som ochrániť svoje peňažky, aby sa mi teda neznehodnotili, aby nepoznačila ich hodnotu, teda inflácia. Takže ja som v tom období stretla človeka, ktorý sa zlatom zaoberá a vlastne išla som do toho. Zlato sa vo všeobecnosti vníma ako stabilná a bezpečná investícia. Aký je tvoj osobný pohľad na investovanie do zlata? Áno, zlato beriem tak aj ja, preto som aj teda ho v určitej dobe nakúpila. Som s tým veľmi spokojná, pretože naozaj mi to ochránilo tie peňažky pred tou infláciou, keď to tak zoberieme. Ja som aj doniesla ukázať jednu mincu. Je to minca Philharmoniker, asi taká jedna z najznámejších mincí. Má 31,1 gramov a 24 karatov. A v tom období, čože cca pred 2 rokmi, nech sa páči, som ich nakúpila, tieto mince, za 1900 eur. V dnešnej dobe, alebo teda k dnešnému dňu, ono sa to tam troška mení, tie odchylky maličké tam sú, ale povedzme 2700 eur má hodnotu táto jedna minca. Ja to ale však neberiem ako zisk. Beriem to tak, že jednoducho tie peniažky sa mi ako keby spolu navýšili s tou infláciou, že sa mi vlastne neznehodnotili. Pretože do budúcna ja teda si myslím, a sú také tendencie, že to zlato bude rásť, no minimálne nebude nikdy dramaticky klesať. Môžeme to vidieť aj teraz, momentálne je na vrchole. Aj keď teda o tej situácii by sme sa mohli baviť hodiny, to by sme museli urobiť ďalší diel podcastu. Povedala si, že zlato má momentálne svoj vrchol, tak ja by som sa chcela spýtať, že teda aká je teraz doba na investovanie do zlata? Kúpiť alebo nekúpiť? Tá minca by mi už prišla dnes drahá, keď sa na to pozriem z pohľadu klienta. Hej? Že možno už by som nebola taká odvážna. Hej? Že vtedy bola tá cena ešte taká znesiteľná. Dneska by sa mi zdala drahá. Ale zase na druhej strane zlato je dobré kúpiť. Je dobré vždy. Vždy je dobrá doba na to kúpiť zlato, pretože je dobré mať v ňom tie peniaze. Že ak takto stačí, takto by som sa k tomu asi vyjadrila. A ľudí asi zaujímajú tie hodnoty. Tak mňa by zaujímalo, že za akú cenu si kupovala ty zlato, kedy bola tá pre teba výhodná tá cena, a aké sú ceny teraz za to zlato? Ako som vravela, táto minca Philharmoniker stála v dobe, keď ja som kupovala mince, 1900 eur.
dneska sa dá kúpiť za 2700. Ale ešte by som chcela k tomu povedať, že zlato nie je na ako keby nejaké rýchlo zarábanie peňazí. Hej? Je to dlhodobá investícia, v ktorej keď máš skrytý ten majetok, tak sa ti jednoducho ochráni. Hej? Nestráca na hodnote, ale neporadila by som ho kupovať človeku, ktorý proste chce investovať a hneď zarobiť peniaze. To ľudia, ktorí majú akože bežne dostupné informácie k dispozícii, toto vedia. Ďakujem, Danka. Odkiaľ sa zlato má nakupovať? Je jedna spoločnosť, ktorá má licenciu, od ktorej sa nakupuje zlato, alebo je ich viac? Ja mám skúsenosti so spoločnosťami na Slovensku. Je ich veľa. Naozaj ich veľa. Sú to menšie spoločnosti, ktoré sa teda väčšinou tvária, že sú veľmi ako keby exkluzívne, sú najlepšie na trhu, ale treba si troška preveriť tieto spoločnosti. Ja osobne si myslím, že pokiaľ človek nejde robiť veľký jednorazový nákup zlata, tak si zlato dokáže najlepšie kúpiť sám. Ja konkrétne vždy, keď pozerám cenu zlata, pozerám viedenskú mincovňu, tam sa dajú mince objednať, dá sa tam vycestovať a si ich kúpiť. Naozaj tá cena je tam najvýhodnejšia. Spoločnosti, ktoré sú na Slovensku a teda sprostredkovávajú tento predaj, v podstate urobia to isté, čo ty, keď si ideš kupovať zlato, otvoria ten systém, objednajú mince a tebe ako klientovi to príde poštou, alebo ti to odozdajú, čo trvá 5 minút a oni si za tento servis teda pýtajú dosť vysokú províziu. Neviem teraz úplne, že koľko majú províziu na jednej minci spoločnosti, ktoré som si vtedy preverovala, ale v období, keď som ja kupovala mince, tak mali na minci 100 €, čo je vlastne akože dosť veľa. A keď sa spýtaš, že za čo to je, tak ich slovami je to za servis. A ten servis je vlastne to, že ti ich objednajú, urobia presne to isté, čo by si urobila ty, keby si objednávaš zlato. Čiže podľa mňa je oveľa výhodnejšie si to zlato nakupovať sám. A dneska je aj taká doba, že naozaj si to tí ľudia aj nakupujú sami. Tí predajcovia zlata, aj keď môžu sa tváriť akokoľvek, nemajú toľko práce, ako hovoria. Ja sama som robila chvíľku pod jednou spoločnosťou predajkyňu. Nevidím tam v tom proste tie benefity pre klientov, preto som to aj prestala takýmto štýlom robiť. Venujem sa iba poradenstvu a proste snažím sa, aby sa ľudia zbytočne neoberali o peniaze a robím to teda zadarmo, ako taký bonus k mojej ostatnej práci. A myslím si osobne, že tieto spoločnosti využívajú to, že veľa ľudí nemá úplnú vedomosť o tom zlate, ale poprípade sú to starší ročníky, ktoré si nevedia to zlato samé zabezpečiť, nevedia sadnúť do auta i si ho sami nakúpiť. Takže áno, preferujem, alebo teda radím ľuďom, nech si to zlato nakupujú prevažne sami. Aká je tvoja skúsenosť s tou sprostredkovateľskou spoločnosťou, ktorú si mala? Čo sa tam vlastne udialo? To je tiež taká téma na dlho, ale poviem, skúsim to skrátiť. Ja som sa teda dostala k zlatu, už som vravela, cez človeka, čo s tým robil. Samozrejme, tieto spoločnosti majú vo zvyku okamžite každého naverbovať, aby sa stal predajcom zlata, aby pod nimi pracoval. To už asi všetci poznáme, tieto spoločnosti, ako sa chovajú. Ale mne zlato učarovalo, takže ja som sa z toho tešila a ja som chcela s ním pracovať. Ale teda až potom po nejakom čase som zistila, že tá naša práca nie je úplne pre tých ľudí ako keby až tak prínosná, hej, a že ten predajca v podstate je iba taký sprostredkovateľ, hej, a samozrejme dokáže poradiť, ale ja tam nevidím nejaký väčší benefit a tieto spoločnosti majú vlastne asi jediný pre mňa benefit, že naozaj cez ne viete spraviť veľký nákup jednorázový toho zlata, že nemusíte to proste sám na niekoľkokrát kupovať. Ale ja už by som sa dneska rozhodla inak, ja už by som dneska teda určite radšej na viackrát nakúpila to zlato a proste odsledovala si tú cenu, sadla si za počítač a nakúpila si ho sama. Čo sa týka mojich skúseností, tak ja som akurát do takej spoločnosti spadla, kde som sa nechávala troška aj zmanipulovať. Myslela som si, že teda tí ľudia sú moji priatelia. Bohužiaľ, časom som zistila, že je to tam veľmi manipulatívne a že oni sa vlastne nechovajú úplne férovo ani k tým predajcom, svojim ľuďom a ani k tým klientom. Momentálne síce patrím pod jednu spoločnosť, ale tá je vlastne pre mňa taká, že tam sú tie podmienky pre toho klienta aj pre toho predajcu proste také adekvátne. A je to veľká spoločnosť, ktorá sa nehrá na veľkú, ale naozaj je veľká a poskytuje proste normálne provízie predajcom, aj tie podmienky pre klientov má normálne
A dokonca, keď si cez ňu budete sporiť zlato a uzavriete sporenie, tak to zlato aj reálne má. Pretože veľa týchto menších spoločností, čo sa hrajú na veľké, to zlato reálne v tých sejfoch, ktoré vy si šetríte, nemá, hej. Čachruje sa s ním všelijako, na to som prišla tiež časom. Chcem si kúpiť zlato. Necítim sa na to, aby som si ho kúpila sama. Čo je dôležité urobiť, aké kroky, aby som si preverila tú danú sprostredkovateľskú spoločnosť, čo by si odporúčala? Takže prvé, čo by som si všímala, ja by som si celkovo preverila tú firmu, pozrela si recenzie poriadne po internete, pozrela by som si ich situáciu na Finstate, že či teda sú takí dôveryhodní a naozaj robia také obchody, jak rozprávajú. Sice to si hlavne musí pozrieť predajca, keď chce pod nimi robiť, ale ja už si preverujem všetkých a všetko. Takže ich nejakú takú situáciu celkovú, že aká je to spoločnosť, aké má renomé a teda v neposlednom rade aj províziu, ktorú si pridatávajú pri predaji, pretože to je taký ten základný, veľmi dôležitý údaj, keď kupuješ, že aby si ho kúpila výhodne. Stále budem hovoriť, kúp si ho radšej sám. Dobre, teraz ideme poskytnúť nejaké tipy práve pre tých, ktorých si presvedčila o tom, že to zlato sa dá kúpiť aj na vlastnú ako keby pes, po vlastnej línii. V prvej rade by som si predtým, ako si nakúpim zlato, naozaj zistila všetky potrebné informácie, ako je vývin zlata, pozrieť si proste k tomu nejaké grafy. Takže určite sa treba troška v tom vzdelať, keď chceš kúpiť zlato. A keď už teda si rozhodnutá, tak určite treba sledovať cenu zlata. Na internete veľmi jednoducho zadáš proste aktuálna cena zlata, vieš si to zistiť. Potom by som si presne pozrela, teda, že cez akú spoločnosť to chcem kúpiť, alebo teda najlepšie rozhodnutie je ísť na stránku viedenskej mincovne a objednať si to zlato sám. Jediné teda, čo je tam taká malá prekažka, že pokiaľ chcete robiť veľký nákup zlata, tak sa to nedá naraz. Hej? Dá sa to iba cez tieto spoločnosti, ale môžete si ho kúpiť na niekoľkokrát a najvýhodnejšia cena je, keď si ho kúpite sami. Toto sú podľa mňa také základné veci. Dôležité je potom aj povedať, že ako zlato napríklad odpredať, lebo človek sa môže dostať do situácie, že to zlato nakúpi a že ho bude potrebovať odpredať, že chce zainvestovať do niečoho iného alebo príde ťažká situácia životná. Tak tieto spoločnosti ako keby dávajú do pozornosti taký svoj benefit, že oni ho od vás vždy vykúpia a tak ďalej. Áno, ale za nevýhodnú cenu. Hej? Takže keby ste chceli zlato odpredať, tak vám veľmi rada poradím. Stačí sadnúť do auta, ísť do Viedne. Tá prevádzka, alebo teda ten výkup minci sa volá Scheller. Prídete k Schellerovi s občianskym preukazom, s mincami v ruke a predáte ich. Hej? A za najvýhodnejšiu cenu. Nikto vám tam ako keby nezráža z tej hodnoty. Ja by som len zhrnula kroky, ktoré sú pri tej kúpe, čiže vyhľadať si informácie o tom, aká je hodnota, najvýhodnejšia hodnota zlata, kedy a tak ďalej, čiže urobiť si takýto prieskum. A potom sa to dá urobiť dvoma spôsobmi, ak si teda zvolíme priamu kúpu zlata bez sprostredkovateľa, formou cez internet, cez viedenskú mincovňu, ktorá má na to licenciu. A od nej, ako si aj spomínala, bere väčšinu týchto sprostredkovateľských spoločností. Takže buď veľmi pohodlne takou formou, ako keby z obývačky si objednať a príde to poštou, kuriérom asi. Alebo druhá forma, ak je niekto menej dôverčivý, a takže môže ísť do Viedne, do viedenskej mincovne a tam si to... takže najskôr objednať internetom a môže si to vyzdvihnúť. Ak naozaj niekto má doma zlato a je v situácii, kedy sa ho potrebuje teda zbaviť, tak opäť nemusíme vyhľadávať tie sprostredkovateľské rôzne spoločnosti, ale si poradila práve spoločnosť, ktorá Scheller. Áno, aj vlastne na ich stránke si môžete pozrieť, za koľko aktuálne vykupujú mincu, hej, alebo teda zlato, prídete tam a podľa aktuálneho kurzu vám vyplatia. Vyplácajú to, keď odpredávate menšie, napríklad 1 mincu, 2 mince, tak vás vyplatia aj v hotovosti a väčšie sumy vyplácajú na účet. Ja som zo srandy si to všetko bola vyskúšať. Čo sa týka prechodu cez hranice, je nejaké obmedzenie, ktoré obmedzujú nejaké množstvo zlata, ktoré sa dá prevážať? Áno, je to obmedzené, ale v rôznych krajinách je to rôzne. Hej? V rámci Európy sú iné podmienky
a v rámci niektorých takých krajín iných sú zase akože prísnejšie tie podmienky. Záleží, že kam letíš. No proste vždycky si to radšej prezistí, aké množstvo zlata môžeš prenašať, pretože ja som sa napríklad ešte počas teda svojho pôsobenia dozvedela, že akékoľvek množstvo zlata môžem kamkoľvek prenašať. Aj taká informácia koluje po internete, ale nie je to úplne pravda. Takže treba si to určite prezistiť. Ak by aj niekto iný mal taký záujem, že teraz by ho táto téma chytila a chcel by sa stať predajcom zlata, tak čo by si mu odporúčila, aké kroky? Adrianka, tak toto sú také základy, čo by som ja chcela poradiť ľuďom, keď chcú pracovať pod nejakou spoločnosťou a chcú robiť predajcu zlata. Spoločnosti na Slovensku, je tu veľa takých spoločností, niektoré sú menšie, niektoré sú väčšie. Tie serióznejšie nemajú takéto všelijaké krivolaké praktiky, ale tie menšie spoločnosti, ktoré sa teda snažia čo najviac ľudí naverbovať, čo najviac ľudí pod seba nabrať, majú pár znakov, ktoré si človek musí ako keby dopredu pozrieť a vyvarovať sa im. A to sú hlavné znaky. Nemusíš o zlate nič vedieť, všetko sa naučíš a môžeš začať robiť hneď. Zlato môžeš začať robiť hneď. Je to pravda, zlato dnes môže robiť každý, ale vy ako predajca zlata, pokiaľ nemáte s tým skúsenosti, nemáte vybudovanú klientelu a kontakty, tak nezačnete hneď zarábať ako predajca. To si treba uvedomiť. Nie, že teraz niekto zahodí prácu a pôjde okamžite po týchto rečiach robiť predajcu zlata. Nečaká vás žiadny veľký teraz nával klientely. Hej, to si treba uvedomiť. Ďalšia vec, ktorá je podľa mňa veľmi dôležitá, vy keď prídete do takejto spoločnosti a začnú vás lámať, že si máte okamžite kúpiť hneď na začiatku, ešte o tom ani nič neviete, ešte nie ste ani zaškolení a už si máte kúpiť pozíciu, povedzme za 5 000, to sú také ich balíčky, to znamená, kúpiť si pozíciu znamená, že budete mať, alebo máte slúbené vyššie provízie. No lenže treba si uvedomiť to, že teda na začiatku žiadne provízie mať nebudete, pokiaľ teda niekto z rodiny sa nerozhodne vám nejako pomôcť a neobjedná si hneď cez vás nejaké zlato, tak ono tie prvé mesiace alebo prvý rok tam nebudú nejaké vysoké ako keby pracovné príležitosti v tomto smere, nemyslím si. Aspoň ja mám také skúsenosti a vy tú pozíciu za tých 5 000 nepotrebujete. Ako náhle od vás niekto chce peniaze, ešte ste ani euro nezarobili, tak berte nohy na pleci a utekajte z tej spoločnosti preč. Ja som dokonca zažila také, Adrianka, ak nevadí, že ešte hovorím. Už som mala kúpenú túto pozíciu. Áno, viem, že si určite myslíte, že bože, Dada, ty si bola hlúpa, ale vtedy som bola na to tak ako keby zmanipulovaná, mala som pocit, že to je dobré rozhodnutie, takže ja som si tú pozíciu kúpila a ešte som ani nič nezarobila a už mi bola ponúkaná ďalšia, ešte lepšia pozícia. Bolo mi to ponúknuté ako iba pre teba pozícia ešte vyššia, nejaká P5 alebo čo to bolo, za 26 000, ale pre teba špeciálne, neviem, za 9, za 10. Že oni tých svojich predajcov ako keby lámu stále investovať do toho svojej pozície a potom, ale ako ten človek tam má začať zarábať, keď vlastne na začiatku hneď príde o takéto množstvo peňazí, hej? Prebiehali tam aj školenia? Poviem ti, že školenia prebiehali, ale konkrétne mňa teda zaškolila jedna pani. Behom pol hodinky v kancelárii dostala som certifikát predajcu zlata. Ja sama sa teraz nepokladám za odborníka takého, aby som mohla nejako naozaj si povedať, že dobre, ja to viem o tom všetko, viem o tom najlepšie. Jednoducho, treba sa tomu venovať, treba sa v tom vzdelávať, určite to netrvá pol hodinu. Keď nakúpiš zlato, tak tieto sprostredkovateľské spoločnosti ti dajú ďalšiu ponuku, keď ty sama si nielenže predajca, alebo napríklad nakúpiš si zlato, že oni budú s týmto zlatom obchodovať. Je to tak? Áno, ja som si teda nakúpila zlato cez túto spoločnosť, mimo to som začala teda pod nimi aj pracovať. A bolo mi ponúknuté fantastická ponuka. Namiesto toho, aby mi teda ležali mince v sejfe, ich teda dať k dispozícii ich sestierskej spoločnosti, alebo teda spriaznenej spoločnosti, s ktorou dlhé roky spolupracujú a všetko funguje ako má. To mi bolo povedané. A teda povedala som, že áno, že super, prečo nie. Dokonca som chcela investovať oveľa viac, ale investovala som do toho teda 10 mincí. Ešte, že mám Richarda, môjho muža, ktorý ma zastavil a povedal, prosím ťa, nedávaj do toho viac, čo keď to bude blbosť. Ja že no dobre. Takže takto som do toho zainvestovala 10 mincí, čože teda nevieme to ani teraz akože zhodnotiť, koľko raz budú mať hodnotu však.
A teda tá spoločnosť peniaze nevypláca, neozýva sa, neodpisuje, zmizli, hej. Nie som len ja tá poškodená, ale teda postupom času som zistila, že viacero z nás takto na toto nahovorili a takto sme prišli vlastne o peniaze, hej. Čiže bohužiaľ, preto chcem, aby ste o tom aj vy všetci vedeli, pretože oni určite nespia a určite takéto praktiky majú ďalej, len možno pod iným názvom. Netreba takto nikomu dôverovať. Ono totižto, ty si podpíšeš s nimi zmluvu, ale vieš, jak to je. Oni hodia sa do bankrotu a ty tie peniaze nikdy neuvidíš. To proste, je to risk. Ale to, že ma niekto na to nahovorí, zoberie za mňa províziu a... No, najhoršie na tom je, že tá spoločnosť, ktorá ma na to nahovorila, v ktorej som teda pracovala, ktorú som považovala za priateľov, ma na toto nahovárala vtedy, keď oni už dávno vedeli, že to nefunguje. Ja som sa to potom dozvedela neskôr, že teda oni už dávno vedeli, že tým ľuďom tie peniaze nevyplácajú, hej. Čiže, no, pod rúškom priateľstva ma na toto nahovorili s vedomím, že prídem o tie peniaze, áno. Keď som sa chcela o tom rozprávať s tým dotyčným, ktorý mi to teda celé ako keby dohodil, tak samozrejme ruky preč. Oni nie sú na papieri vedení, oni s tým nič nemajú. No bohužiaľ má pravdu, netreba byť sprostý, ale teda žiadna zlatá rodina, ako oni o sebe hovoria, žiadne priateľstvo. Proste ruky preč a skôr taká, že agresia, hej, že agresívne reakcie. Žiadne nápomocné, že no mrzí ma to, že sa toto vďaka nám stalo, že môžem ti s tým nejako pomôcť, skúsime to vyriešiť. Nie. Reakcia je agresívna, ja s tým nič nemám, daj mi s tým pokoj. Takže veľký pozor si všetci, prosím vás, nedávajte svoje peniaze do rúk ľuďom, o ktorých nie ste 100% presvedčení, že to naozaj bude mať nejaký osoch. Som veľmi rada, Danka, že si nám porozprávala o zlate, o výhodách, nevýhodách tohto kovu. Máš nejaký cieľ alebo sen, ktorý si ešte nesplnila, ale veríš, že sa ti raz splní? No tak ja mám cieľov a snov strašne veľa, popravde, ale taký ten základný môj cieľ alebo sen je, aby som proste mala zdravú rodinu, aby moje deti boli spokojné, aby mali všetko, čo potrebujú, ja preto robím maximum a aby fungoval proste ten môj život tak nejak príjemne, hej, že aby sa nediali nejaké zlé veci a tak. Čiže akože pracovných snov mám veľa, ale tie rodinné mám také akože najsilnejšie. Tie deti sú proste pre mňa absolútne prioritné. Ďakujem, Danka, za rozhovor, ďakujem, milí posluchači, diváci, že ste tu boli s nami. Sledujte a zdieľajte túto epizódu na našom podcaste a YouTube kanáli Riky a priatelia. A nie len to, čakajú vás aj iné inšpiratívne rozhovory, praktické tipy a príbehy, ktoré vás zahrejú pri srdci a nezabudnite. Ponúkame každý týždeň rozprávky na dobrú noc v našej sekcii Magické rozprávky s Rikym. Budeme veľmi radi, ak podporíte našu tvorbu, napríklad kúpou rozprávkových potlačí na našom e-shope www.rikyapriatelia.sk, kde nájdete originálne potlačené oblečenie, doplnky a darčeky s dušou. Prispieť môžete aj priamo na náš účet. Každá podpora nám pomáha tvoriť ďalšie príbehy, rozprávky a obsah pre vás i vaše deti. Ďakujeme vám za to.